Ne, o tak ty šiltovku. Normálny. Si čistý debil. Ja som rapper. Počkaj. Opas. Vy ste sa zapínať navzájom, či čo? Ti donosilo zips, more. More. Ako to vyzerá? Brutálne. Len keby si išiel dozadu ako rach. Počkajte, už kde idete? Hlavu si otočíme. A ja som to chcel dať dole, nedal No, som. odfoď ma už do piče! Počkaj. Oni majú naopak veci. Nevidíš, aha. Poď, Attila. Tak, aha. Co by si chcela, čo? Zips ťahovať celý deň. Čo ti treba? Počkajte, ja vás